Vitajte. V tomto krátkom videu vám dnes ukážem, ako pracovať s novou sekciou štatistík v našom systéme Senset. Je to veľmi užitočné miesto, kde vy ako majiteľ dokážete z rýchlych štatistík zistiť, či vaša firma práve stagnuje, možno rastie, alebo dokonca stráca zákazky. Trendové štatistiky vám pomôžu rozhodovať sa na základe dát, nie na základe dojmov. V ľavom menu vidíte rozdelenie do 4 hlavných častí. Zákazky predaj, zákazky problémy, šoféri auta a hovory. Začneme s predajom. Chceme vám pomáhať aj s riadením firmy ako takej. Preto spracovávame desiatky odporúčaní a tipov, čo tieto dáta hovoria o vašej firme a aké kroky môžete robiť pre ich zlepšenie. Tieto odporúčania a tipy vytvárame na základe skúseností a z dát. Nezverejňujeme ich a sú k dispozícii iba zákazníkom Senset. Každá štatistika zobrazuje aktuálne obdobie oranžovou farbou v grafe, ale zároveň aj graf so sivou farbou, ktorá interpretuje predchádzajúce obdobie. Ako jeden z prvých grafov vidíte priemerný počet zákaziek na jedno auto. To je dôležité pre posúdenie vyťaženosti. Systém vám ukáže, či zákaziek pribúda, alebo klesá, alebo vám stagnuje. Môžete vidieť aj celoslovenské priemery. V tomto prípade určite samotný priemer nestačí. Ak je u vás naozaj pod 20 zákazok denne na jedno auto, je čas sa zamyslieť nad počtom aut na zmene alebo nad štruktúrou zmien. V plánovaniu zmien vám odporúčame náš modul zmenoviek. V ďalšom grafe môžete vidieť trend počtu zákaziek deň po dni. Trend nie je počet v daný deň, ale priemer za uplynulých 30 dní od daného dňa. Preto sa tento graf neposúva každý deň hore-dole, ako to môžete vidieť v štatistikách všeobecných. Prejdime do problémov. V tejto sekcii vidíte, koľko objednávok denne sa nepodarilo vybaviť alebo boli vybavené, no s problémom. Ak sa percento nevybavených pohybuje vyššie, prichádzate o peniaze. Trochu ťažšie pomenovanie. Trend percentuálneho pomeru problémových zákazok za deň voči všetkým zákazkám. Takýmito pojmami v týchto grafoch u nás sa stretnete častejšie. Čo je ten trend? V podstate vyjadruje pomer medzi počtom problémov, no vzhľadom k celkovému počtu zákazok. Je to preto, aby sme vyjadrili, ako vážny problém je to vzhľadom k veľkosti vašej firmy. Je rozdiel 15 problémových zákazok denne z 1000 zákazok ako z 200. To je ten percentuálny pomer. Ak vidíte pokles zákaziek a zároveň nárast nevybavených, filtrujte a analyzujte si zákazky. Pozrite si, kto mal problémy na zákazkách, neprijaté hovory alebo zrušené zákazky. Senset vám ukáže presné dôvody. Na základe toho môžete upraviť zmeny, urobiť rozhovor s vodičom alebo upraviť pravidlá odmeňovania. Sledujte ich aspoň raz týždenne a keď uvidíte odchýlku, už viete, kde hľadať príčinu.